Zátoka dobrá, momentálne bez vody, avšak robíme všetko, čo sa dá. Dúfam, že v dohľadnej dobe už na tomto mieste budem chodiť po vode. A ak to tak bude, tak pozemky, ktoré máme tuto pre vás na predaj, budete mať opäť náskok od brehu. Tuto vyrastie promenáda, prístavisko, šport, reštaurácie a život. Pôjde o výstavbu námestia v rekreačnej oblasti Domaša Dobrá, ktorej súčasťou budú oddychové zóny, úprava pláži, mini amfiteáter, plávajúca promenáda a majak. Aktuálne sa nachádzam na dvoch pozemkoch s investičným potenciálom. Jeden má výmeru 846 m2 a druhý 505 m2. Na jeseň tohto roka je plánované začatie výstavby prístupových ciest a inžinierských sietí. Ja vás tu budem čakať na obhliadke, lebo neodídem odtiaľ, kým nebude zátoka plná.